97% pitnej vody tvorí podzemná voda. Je oveľa viacej ako v jazerách, v riekach. Napríklad v rámci Slovenska 80% pitnej vody je čerpaných z podzemnej vody. Celosvetovo je to vyše tretiny. Tretiny obyvateľov je zásobovaných pitnou vodou z podzemnej vody. Poľnohospodárstvo používa asi 40% podzemnej vody na závlahy. Priemysel potrebuje asi 25% celkovej spotreby vody používa z podzemnej vody. Podzemná voda je veľmi previazaná so životom na povrchu, čiže neexistuje zdravý život nad nečistou, nad kontaminovanou podzemnou vodou, lebo podzemná voda napája rastlinstvo, trávu, môže sa s nej zavlažovať, idú s nej von výpary a to všetko je priamo potom v kontakte so životom na povrchu. Čiže čistota podzemnej vody je veľmi dôležitá aj pre zdravie ľudí. A práve kvôli významu podzemnej vody si toto uvedomuje aj Európske spoločenstvo, ktoré v rámcovej smernici o vode, čo je predpis ako udržateľne a ekologicky správovať alebo manažovať využívanie podzemnej vody, hovorí, že podzemná voda nie je tovar, ale je to dedičstvo. Dedičstvo, ktoré treba chrániť, brániť a ako s takým dedičstvom aj s ňou nakladať. Podzemná voda má naozaj veľký význam, je to životná tekutina, je to zdroj života na Zemi.